Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, odkragluj ich. Nauč sa vytvárať vlastné ciele pre svoje hry. Ciele. Vyhraj, pridaj manuálny cieľ, ktorým bude porazenie bossa. Teraz už môžeš vytvárať vlastné ciele pre svoje hry. Hovoríme im manuálne ciele, pretože sme to my, kto je zodpovedný za určenie, či bol cieľ splnený alebo nie. Manuálny cieľ sa vytvára nasledovne. Objektu game pridáme metódu pridaj manuálny cieľ. Argumentom tejto metódy je text, v ktorom napíšeme, čo chceme, aby hráč urobil. Uložíme si ten cieľ do premennej môj cieľ. Potom nastavíme akciu pre lukostrelca. Nastavujeme tým vlastne ovládač udalosti pre lukostrelca, pre udalosť smrti, pre udalosť porážky. A ovládač udalosti bude táto funkcia, ktorá je definovaná tu. Rovnaký ovládač udalosti máme aj pre kostru, pre udalosť jej porážky, jej smrti. Čo tá funkcia robí? Najskôr si zistíme jednotku, ktorá bola cieľom udalosti, čiže jednotku, ktorá zomrela. Ak to bude kostra, tak nastavíme, že sme ten cieľ splnili, nastavíme cieľ na pravdu. Ak ten typ jednotky bol lukostrelec, tak vtedy nastavíme, že cieľ nebol splnený, pretože mali sme odstrániť kostru, ale zachrániť lukostrelca. Takže toho lukostrelca nám niekto zabil. Na riadku 5 vytvoríme bludisko, potom tam zrodíme troch špiónov a ogriňu. Zrodíme aj hrdinu, nastavíme jeho maximálne zdravie, jeho rýchlosť a jeho útočnú silu. Vytvoríme generátor, to je táto skala, ktorá bude vytvárať prežúvavcov. Interval, v akom bude tých prežúvavcov vytvárať, nastavíme na 5. Pridáme klasický cieľ prežitia, pridáme si aj elixír, pridáme manuálny cieľ, ktorým je poraz všetkých špiónov. Ten cieľ si uložíme do tejto premennej. Teraz máme pridať ďalší manuálny cieľ, ktorým je porážka bossa. A máme ho uložiť do premennej bossy cieľ. Takže bossy cieľ bude hra pridaj manuálny cieľ a tým cieľom bude porážka bossa. Dáme zabi šéfa. Na týchto dvoch riadkoch nastavíme najskôr ovládač udalosti pre špiona pri zrodení. Volá sa tento ovládač udalosti. Ten istý ovládač udalosti voláme pri zrodení aj pre ogra. No a čo ten ovládač udalosti robí? Najskôr si zistíme, kto ho zavolal. A potom v cykle Valtru budeme hľadať pre cieľ tej udalosti najbližšieho nepriateľa, a ak ho nájdeme, tak na neho zaútočíme. Tu máme premennú, do ktorej si ukladáme počet porazených alebo zabitých špiónov. Code Combat. Tu máme definíciu funkcie, ktorá slúži ako ovládač udalostí pre udalosť porážky alebo zabitia. Ak zabijeme špiona alebo ogra, tu máme meno tej udalosti zabitie porážka, tak zavoláme tento ovládač udalosti. Najskôr si zistíme na riadku 52, koho sme to vlastne zabili. Ak sme zabili špiona, tak zvýšime počet tých zabitých špiónov o jednotku. A povieme, zabili sme špiona. Ak počet tých zabitých špiónov
bude väčší alebo rovný ako 3, tak sme náš cieľ splnili a nastavíme špionský cieľ, jeho vlastnosť, úspech na pravdu. No a povieme, zabili sme všetkých, zabili sme toľko špionov, koľko bolo treba. Ak zabijeme ogra, to nám stačí jedného, tak nastavíme ten ogrý cieľ. Jeho vlastnosť, úspech na pravdu. No aj povieme, že sme porazili veľkého bossa. Ak splníme obidva tieto ciele, to znamená, ak porazíme bossa, ak pozabíjame viacej ako 3 špiónov, tak povieme, úloha splnená. Tak ideme zabíjať špiónov. Check yourself before you wreck yourself. Blood has been spilled this night. Takže jeden špión je zabitý. Ideme na ďalšiu špiónku. Prevzali sme priamu kontrolu.